Reklama je veľmi kreatívna a tým pádom sú aj naše dni veľmi kreatívne. A ono neznamená, že každý deň, na každom metri štvorcovom teraz tu strašia nápady, ale skôr je to častokrát o takej flexibilite a rýchlom nasadení a preskakovaní z projekta na projekt a ľudia sa veľmi rýchlo dokážu zgrupiť do nejakých malých skupín a brainstormovať. Takže naše dni v žiadnom prípade nie sú nejaké strohé, tabulkové, že teraz ráno si sadnem a celý deň klikám až do večera. Deň začína veľmi jednoducho, stretávame sa okolo 8:30 v office. Okolo 9:00, alebo presne o 9:00 je ranná porada, ktorá je veľmi rýchla, kde sa len dohodne, ktorý tým bude na čom robiť a urobí sa rýchle review, ktoré projekty stíhajú, ktoré sa nestíhajú. No a potom makáme, fičíme, ľudia medzi sebou komunikujú, odbehneme na obed. Po obede máme také naše obľúbené pobednejšie kapučínko, my tomu hovoríme, takže v kuchynke posedíme a podiskutujeme, ako sa projekty teda rozvíjajú a čo stíhame a čo nestíhame a prípadne sa brainstormujú nejaké nové nápady. No a potom ťaháme v princípe, dokedy tie veci nedokončíme. Ale snažíme sa samozrejme ukončiť tú prácu v príjemných podvečerných hodinách, to znamená ako nejaké 6:00 a podobne, aby ľudia mali priestor aj na svoje hobby a na svoju rodinu a podobne, pretože my v Darren Curtis chceme mať dlhodobo udržateľný rozvoj. To znamená, nesnažíme sa od ľudí očakávať, že tu budú do 10:00 do večera alebo do polnoci, pretože to nie je dlhodobo udržateľné. Takíto ľudia veľmi rýchlo svoje nápady strácajú, sú vyčerpaní a nemajú už ten súkromný život. A to v žiadnom prípade u nás nefunguje.